Pán guvernér, môžete vysvetliť, odkiaľ pochádzali peniaze, konkrétne 1,5 milióna, za ktoré si vaša partnerka kúpila vilu vo Francúzsku? Prvotne musím povedať, že manipulujete verejnú mienku informáciami o tom, že by som vlastnil nejakú nehnuteľnosť. Nevlastním žiadnu. Som nepovedala, pán guvernér. Nevlastním žiadnu nehnuteľnosť v cudzine. Nikdy som žiadnu takú nehnuteľnosť ani nevlastnil. To sme ani nepovedali. A vo veciach, na ktoré sa pýtate, boli podané predžalobné výzvy a pokiaľ sa pripravujú na médiá, takisto sa pripravujú žaloby na médiá. Takisto nie je pravda, že by moja partnerka vlastnila takúto nehnuteľnosť. Je to, ak hovoríme o ďalnej nehnuteľnosti, tak hovoríme o majetku rodiny. Je to jej firma, ktorá dostala tieto peniaze? Sa opýtajte, ja nie som hovorca ani rodiny, ani jej konkrétnej. Vy sa ale nepýtate, keď vaša partnerka dostane 1,5 milióna, že odkiaľ tieto peniaze sú? Slečna, pozdravujte Michala odo mňa. V prvom rade vám chcem povedať. Môžete mi odpovedať na otázku? V prvom rade budem odpovedať na to, že to sú záležitosti, ktoré sa musia vydriať tí, ktorí sa zúčastňovali. Kto stojí za tou firmou, ktorá jej poslala 1,5 milióna, pán guvernér? Musíte sa opýtať tých ľudí. A prečo sa nepýtate vašej partnerky?